Program Komdy je modulového typu. Základné uvedené moduly vám teraz priblížime. Modul A je určený pre žiakov základných škôl, klientov vo veku 14 až 15 rokov, ktorí sa rozhodujú, akým smerom sa majú orientovať v budúcom profesionálnom živote. Modul B je určený pre klientov UP so zameraním na robotnícke povolania. Predpokladom je dokončené základné alebo stredoškolské vzdelanie. Je menej vhodný pre klientov, ktorí majú stredoškolské vzdelanie ukončené maturitnou skúškou, alebo ide o absolventov škôl klientov s technicko-administratívnym zameraním. Modul C je určený pre žiakov klientov, ktorí končia na stredných školách s maturitnými odbormi alebo pre absolventov stredných škôl klientov s maturitou s vyšším vzdelaním, ktorí sa nemôžu uplatniť vo svojom odbore alebo nemajú dostatok odbornej praxe. Modul D je špeciálna testová batéria zameraná na jednu žiadanú profesiu podľa Národnej sústavy povolaní, vhodná na výberové konanie pri nábore zamestnancov na konkrétne pracovné miesto. Modul P je prezenčná testová batéria zameraná na emocionálnu inteligenciu, vhodná na použitie pri prezentácii komdy s možnosťou rýchlej diagnostiky a vyhodnotenia aktuálnej uplatniteľnosti jednotlivca a jeho pripravenosti pre trh práce. Modul G je vhodný pre žiakov gymnázií a stredných odborných škôl klientov pred voľbou ich budúcej profesionálnej dráhy. Umožňuje zistiť profilovanie žiaka strednej školy, klienta, na ďalšie štúdium na vysokých a vyšších typoch škôl. Štandardizácia zatiaľ nie je ukončená. Modul T je zameraný na vyhľadávanie talentov medzi žiakmi základných škôl, klientmi s výhľadom ich ďalšieho rýchleho rozvoja v špeciálnej príprave. Štandardizácia zatiaľ nie je ukončená.